Do múky si dáme vajíčka, teda záleží koľko chceme svižikov. Máme tam troška soli. Takže múka, 2 vajíca, sol. A teraz to ručne zamiesime. Žlté vajíčka krásne. Domáce sliepočky. Najprv musíme mať sliepočky vonom v kurine. Ale že možno nájdeme niekoho, kto má. Veď bývame v dedinke, len v New Yorku. Jaké pekné žlté? Žerú travu. Áno. Má svižiky. Musí to byť tak zamiesené, aby to nebolo ani tvrdé, ani veľké. A takže dali sme tam troška viacej múky. No. Vypracujeme cesto. A spravíme 2 také bokničky z toho. A bude sa dívať Matýš, jak to gulám. No, ono. Vidíš, a mne sa to stále lepí na prsty. Však to si musíš pomúčiť. No. Tak toto určite Ale... nikto v New Yorku to robí, nikto nebude to, čo ja robím. Čo by, Rafeto, taká ona, oni si robia svoje cestoviny. Ale majú asi na to stroje. Ale majú stroje. Ale toto je ručne krajanie toto. Áno. Toto máme ultra homemade. Takto máme hotové 2 bochničky. Bochničky? Nie. Aha. Ale však tam nemá čo kysnúť teraz, to sa už nemyslí. Toto nekysne, to knieva, toto je nekysnuté cesto. A toto máme polohrubú múčku a za chvíľku to ideme vygulať. Múkou pomúčime dosku. Aby sa to nelepilo. Zoberieme sa akýto ručný valok a začneme gulať. Prevrátime to a pekne vygúľame okrúhly plátok alebo čo to je. No a vykrútime z toho placku. Keď sa to lepí, zase si to pomúčime trocha. Aha. Lebo to sa robí z čistého vajíčka a z múky. Takže sa to ľahko lepí. No. To sa potom nechá uschnúť. Troška uschnúť. To cesto vyvalkané. A potom sa to kraje. To na tenko dosť, čo? Na tenko myslím, že pekne. By som si nenatriasala múky. Dnes to takto vyguláme a potom necháme vyschnúť troška. Uschnúť. Aby to nebolo také moc tvrdé, aby sa mohlo Aby sa to ľahšie krajalo. Krásne žlté cestičko babka vygúlkala. Nakoniec ešte dáme trocha múky, čo? A nechá sa to troška zaschnúť. Počkáme, keď to troška schne. Ako dlho čakáme? Nejakých 5 minút. 5 minút, kuchárek? Si takto okrájame, záleží, aké sú široké svižiky. Takto pripravené, nakrájame. Cesto si pokrájame, záleží, aké sú široké, či väčšie, či menšie svižiky. Také si narobíme pasiky. A aby som to rýchlejšie pokrájala, dám si to prepoliť na poli a dám si to takto pekne na kopu. Aha. Už ako pri krájaní potrebuje babka okuliare. A teraz ideme. Nie sú jednaké také ako na stroji, ale sú ako také domácké. Fantastická. Sa potom vyvaria v slanej vode. Dajú sa do polievky. No a to nie na dlho, na ako dlho? Jak sližiky už vyjdú von na vrch vody,
schované, sú tvrdé. A tie musíš variť 10, alebo keď cestovým aj 15 minút. Napríklad polienka aj 20 minút musíš variť. Ale takéto čerstvé sližiky z čerstvého cesta, jak vyjdú hore na vodu, tak už môžeš ich predsediť. Jak halušky, keď sa robia. A oplaknúť normálne studenej vode. Šakere bude taký peknejší záver potom. Keď si sa nejako narobiť na 2, na 3, nedele, alebo by som povedala polievky, tak si spravím z viacerých vajíčiek. Z jedného vajca, múky a soli, toto máme sližiky. To sližiky. No. Ukáž, babka, drž. Teraz, keď nám nejako vodička už začína váriť, tak si túto sližiky dáme do ktoré musíme premiešať, aby sa nám nezlepili. To sa stáva, to sa to musí takto z výšky dávať, lebo by sa zlepili. Môžu sa dať všetky naraz, nevadí. Potom sa oplachujú studenou vodou. Vychádzajú pekne hore a potom ich začneme vyberať. Sú už hotové, babka? Sú. Tak, aby sa nám zastediť sližiky. Keď sú takto sližiky hore, Sedíme. Prečo sa oplachujú? Alebo aby sa nezlepili. Aha. Aj cestoviny ty oplachuješ? No, ty kupované nie, lebo ty sa není predsa to múko také obalené, ty sa tak rýchlo sušené. Len, aha, halušky, že? Halušky, áno. Halušky oplachujem. No, tak to dám sližiky a zase vyberiem z hrnca. A hotové sližiky. No.